ľudia, toto je moje ďalšie video. Dúfam, že sa začal môjmu kanálu Darí, to je jedno. A dneska v tomto videu by som vám rada ukázala o môj byt, celý bytovku. Keď mi babka dovolí, mami. Môžeš. Dovolíš mi ísť úplne dole? Jasné. Tak idem. A ti dám kľúč od schránky, mohla by si vybrať. Dobre. Znam papučky nejaké, papuče na noše. A si idem pripraviť, hej. A zatiaľ tu budete takto. Nie, budete takto. Budete vidieť nič, prd. Takto. Ja, uvidíte môj mamku. Ako mi stávam tam. Chvíľu, moment. Také si máme to pán. Nemám tu papuče, mám. Nemáš tu žiadne papuče? No moment, toto takhle nenecháme. Takže ja si teda klapnem a idem sa pozrieť na našho bocníka. Ja musím si dať balerinky. Ktoré mi možno by malé. Jedna iná ako druhá, ale to je jedno. Aspoň niečo. Čo je, Čupka? Miau, miau. To je moja mačička. Nie, nie sú mi dobré. Kurník. Tak ja si pôjdem do pánka. On si dám po ponožky. Tak ja si idem po ponožky, ej. Spadli. Hi. Ježiš. Ja som spadla. Za vami. No, teraz si budem obliekať ponožky 100 rokov, lebo nenájdem. Neviem si obliekať ponožky. Teda, ako viem, hej, ale nechcem ponožky. Mamka furt. Ale daj si tie ponožky. Ale mami, nie. Daj si tie ponožky. Daj si tie ponožky. Dobre. Proste nenávidím ponožky. Čak, mami. Hej. Potvrdím. Čupko, poď sem. Si ťažký. Ťažká mačka, bež. Ťažká mačka. To není sranda. Pribral trošku môj malý. Nejdeš, mamku. Ja idem, mamku. Dúfam, že to nie je naopak. Ľubko. Pozrite sa, čo on chce. On chce ísť von. Ľubko je ani môj. Ako, hej, náš. Od kamaráta sme ho dostali. Ľubko. On sa snaží otvoriť dvere. Už nejdeš, Ľubko. Keby som mala vodítko, by som ho aj zobrala. Teraz ten príbeh, hej. Kamarát nám, keď som mamka rozvedla, tak on mal veľkú ránu na hlave. On tam mal dieru. Áno, hej, on tam mal dieru. A nemohol byť vonku, povedal veterinárka. A tak sme ho zobrali k nám, hej. Ako škrečky, nič im nerobí vážne. On sa na nich pozerá. Ňucha, hej, nič im nerobí. A tak, hej, a preto ostal u nás a už to nemá na hlavičke, ale ostane u nás už navždy. Ja mám mačičku. A škrečky vám ukážem v ďalšom videu, alebo v tomto ešte. No mami, dáš mi kľúče. Mám kľúče, ktoré sú od schránky. Počkajte, nechám. Dlho nevyberala skránky, ktoré som chcem, že ti od
Zasvieca. Zasvieca. No hurá. Dneska vybereme tu schránku. Dobre, idem vybrať schránku. Musím položiť, hej? To nejde proste. Ty vole. Tak. Takže kľúči nemá vrecka do počítača. Tak si dám. Tak. Brm. No. Nikdy to proste vyjde do. Kýlok pro časie. Tu máme schránky. Hej. Máme kôžna. Kôžna do písy. Také. Neviem, čo hovorím po česky. No. Polička, hej, tato. Ja si myslím dala, mám takú istú výzbe, hej. Ja si myslím dala preto, že tá bytiky, tam je aj kočíka, hej, ešte. Bytiky, no. Ja si myslím, my sme ju tam dali preto, lebo, sa som nepovedal, lebo toto, ak sa to povie, ale, no, tak, pretože my rodičia prerábali izbu, keď ešte boli spolu, a ale nemohli sme ju dať poličku, lebo už sa mi nezmestal do ich. Tak sme ju dali zatiaľ dole. A ľudia tam dávali veci. A sme si všimli, že aj zmizli. Takže tu je taká polička, ktorá nám pomôže. Takže môžeme s ľudími vymieňať veci. Už som doma. Nevedela som vyvíjí schránku. Nie. No. My sa prešli. Ste mi si niekoho aj stretla? Nie. Lukimu sa stalo, mal strašne zlý deň v práci. Čo sa stalo? Ja si predstav, že si nakladal polievočky a išiel do výťahu a mu spadlo a 50 polievočiek rozdiel. Všetko to musel upratovať ešte od znova. Joj, chudáčik. No si predstav, že 50 polievok, vieš, aký to musel byť bordel. A nepokázil sa výťah? Nie. Ale musel ho od vrchu až po spodok celý umývať. Bo všade sa to tak zlialo dole až, vieš. Naštve. No naštve teda. Chudák. Tak toto bude asi koniec tohto videa. Som vám chcela ukázať asi to bolo ničom. Som vám chcela ukázať, ako ja som otrok. Haha, nie som. Som vám chcela ukázať, ale nevyšlo to, lebo takhle som vypli video, takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte lajky, odbery, keď sa vám páčilo a mua, mua, mua.